No tak zdravím, pozrite sa, co tu mám. Dlhoočakávaný durian. To ovoc je najsmradlavejšie na svete, najväčšie na svete. Ten smrad, to je dačo neuveriteľné, vám poviem, hej. Normálne ma palia oči a ťahá ma to na zvracanie. Je to hnus. Toto stálo 20 libier, hej. Taký kúsok. Dva kúsky maličké. No, tak vyskúšam to. Dlho som nad tým premýšľal, našiel som to dneska. Tak tu to máme. Je zabalený dvakrát, hej, kvôli tomu smradu, ale aj tak to smrdí. Smrdí to, jak zhnité meso a smradlavé vajíčka dokopy. Dáčo neuveriteľné. Takže tak, otvoríme to. Teraz aj cesnak do toho zamiešaný s cibuľou. To čo je? Pozrite sa, ako to vyzerá. Dva kúsky. Toto neviem, čo je. Ty vole. Pozrite si. Tak tu to máme. Lahvotka. Tak to vyzerá, hej. Tak neviem, odlomiť to. To mi mala mať v sebe semienko, nie? Či nemá už? Ja neviem. Je to zvláštne. Tak nič, ten kúsok. Je to úplne mäkké vnútri, ja neviem. Ten smrad je nenormálny, dačo. Ale je to dobré. Ja sa divím. Kúti to, ja neviem, sladká cibuľa. Je to veľmi sladké. Čo má byť? Aj, ja neviem, ja som popletený. Ten smrad. Ale chutí to dobré. Toto som nečakal vôbec. Lebo keď to vonia ti, je to dačo nehorázne, hej? Ale chutí to dobré. Mne to chutí. Je to, jak by som povedal, tá textúra, lebo je mäkké, neviem, možno je to horšie, keď je veľmi tvrdé. By som to porovnal, jak banán, mäkké, hej, ale bez tej vonie, so smradom, a karelap. A veľmi sladká cibuľa. Ja neviem, je to také, dačo tak prvýkrát, ja neviem, ale to, mne to chutí. Sa divím. Tak. Lete smrad stále cítim, to ale chudí dobrá. Ja, popletený som, no. A že by som si to kupoval zase, asi nie. Ale není to ta... Cítim... Je mi blbo.
Nie wiem. To je asi nejhorší, co jsem jedol. Dít, smrad, ale chudí, já nevím. Já nevím. Zkuste to sami, hej, durian, ale já už ne. Dám to susedom.